Obilniny a kukurica vyžadujú efektívne dodávanie správnych zložiek výnosu. Každý krok je sám o sebe dôležitý a priamo ovplyvňuje úroveň skutočne dosiahnutého potenciálu úrody. Vďaka pokročilým technologickým znalostiam Roulier Group máme teraz podrobné poznatky o najzložitejších fyziologických mechanizmoch rastlín a schopnosť presne sa zamerať na kľúčové fázy ich vývoja. Astellis je nová a inovatívna aktívna zložka v tomto sektore. Astellis je biostimulačná aktívna zložka vytvorená z vybraných extraktov mikrorias. Jeho inovatívne zloženie kombinuje pôsobenie špecifických bioaktívnych peptidov s antistresovým aktívnym jadrom AIS. Bioaktívne peptidy v Astellis aktivujú dodávku zložiek výnosu. Počet klasov a konečný výnos obilnín sú ovplyvnené dvoma kľúčovými faktormi, a to tvorbou produktívnych odnoží a vývojom uzlových koreňov, ktoré zabezpečujú výživu a optimalizujú fertilitu budúcich klasov. Tento mechanizmus je v rastline riadený viacerými rôznymi typmi fytohormónov, auxínmi, strigolaktónmi a cytokinínmi. Rovnováha medzi týmito tromi typmi hormónov spúšťa produkciu odnoží vo vegetatívnych častiach rastliny. Pučanie púčikov je spúšťané veľkým množstvom cytokinínov. To spúšťa signál v rastline, po ktorom sa objavujú nové výhonky. Zároveň sa v koreňoch hromadia strigolaktóny a auxíny. Výsledný signál potom spúšťa vývoj koreňov. Bioaktívne peptidy v Astellis zosilňujú signál hormonálnej rovnováhy. Peptidy vybrané na použitie v Astellis majú schopnosť napodobňovať pôsobenie rôznych fytohormónov, čím zvyšujú intenzitu fyziologickej reakcie rastliny. To maximalizuje minerálnu výživu odnoží vďaka lepšiemu vývoju listov a najmä koreňov. Výsledkom je optimalizovaná fertilita a výnos, ktorý má rovnaký účinok ako v prípade kukurice, ktorej vývoj vykazuje rovnaký mechanizmus hormonálnej rovnováhy. Komplex AIS je kombináciou špecifických aminokyselín, polysacharidov a polyamínov extrahovaných z mikrorias. Tieto tri zlúčeniny pôsobia na komplementárne páky na riadenie abiotického stresu. Regulujú osmotický tlak, aby podporili odolnosť voči vodnému a tepelnému stresu bez ohrozenia výmeny plynov a živín. Komplex AIS tiež stimuluje aktivitu antioxidačných enzýmov, čím podporuje neutralizáciu toxických zlúčenín produkovaných v stresových situáciách. Táto dvojitá akcia zabezpečuje optimálny vývoj plodín aj v stresových podmienkach. Astellis Bioactivator Nutrition pre vyšší výnos trávnych plodín.